Čo je dnes? First Wives Club? Čaute všetci, vítajte opäť pri ďalšom videu. Ako vidíte, dneska tu nie sú farebné svetielka, lebo snažím sa to robiť nejako, aby tu nebol tieň. A ak ten tieň tu zase bude, tak ja sa zastrelím. Fakt znamená, že v tohto dvojtýždňovom filme First Wives Club z roku 1996 hrá aj Diane Keaton, ktorá nás prednedávnom opustila, tak si aspoň týmto videom trošku zaspomíname na jej prácu a to, čo dokázala. Poďme sa ale vrhnúť do toho. Na začiatku spoznáme naše hlavné hrdinky. Na začiatok vám treba vedieť iba to, že spolu chodili na vysokú školu a majú rovnaké náhrdelníky. Ideme ale do budúcnosti, kde je Cynthia už dospelá, veľmi nešťastná, pravdepodobne ju muž podvádza a tak. Poďme sa ale pozrieť na ostatné, teraz už dospelé ženy. Annie už má veľkú dcéru a stále je v kontakte so svojím manželom, aj keď už spolu nebývajú a tá dcéra z toho moc nie je nadšená. Elise je veľmi úspešná a pripravuje sa na rolu, pre ktorú, ako hovorí, by zabíjala. A taktiež má ideálny vzťah. Konkrétne rozvádza sa. Brenda už má tiež veľkého syna. Všetky sa dozvedajú o Cynthiinej smrti a opäť po dlhých rokoch sa na pohrebe stretávajú. Pretože tam, kde jeden príbeh končí, druhý začína. Idú teda na obed, pošerujú trošku svoje problémy s manželmi a nejako sa dostaneme k Elise plastickým operáciám a Annie povie toto. Yanked and stitched and stuffed and pulled, you're a turkey. Oh, Takýto má názor na všetkých. Annie ich presvieča, že toto je ich prime a nech sa nehádžu do starého železa, na čo Elise povie. You are so cheerful. Hej, videl som. You're a turkey. Annie potom vidíme u terapeutky, o ktorej tvrdí, že je veľmi talentovaná. Toto si zapamätajte. Potom ako Annie zbije tú terapeutku v rámci terapie, ideme mi ale k Elise, ktorá aj s manželom a ich právnikmi debatujú o rozvode. No ten manžel je úplne debílium, lebo nárokuje si všetko, pobrať by chcel kadečo, lebo že vraj on produkoval tie filmy, ktoré urobili Elise úspešnou. Neskôr má Elise schôdzku s režisérom, no podľa výrazu. Potom sa barmanovi sťažuje, že chcú, aby hrala matku, čo ona samozrejme nechce. Annie zavolá jej manžel, pozve ju na večeru a ona úplne ako Blanche z minulého videa je totálne delulu. Myslí si, že všetko dá do poriadku. No opäť, ako pri minulom videu, sa ti veľmi rýchlo dostaví aj do solulu. Však len počkaj. Zmotajú, kámo, namotá si ju jak švadlena, povie, že ju miluje a potom toto dropne. I want a divorce. Pre takýchto ľudí je prvá trieda na ceste do pekla už zarezervovaná. Myslíte si, že to je všetko? Vy totiž to neviete dôvod tohto rozchodu. A tým je... Babe, oh my god. Presne tak, čiže nie je prvá trieda, ale miesto pri rušňovodičovi. Taká príjemnejšia správa. Cynthia dala každej list na rozlúčku. To vám to dám celé. I wish I had talent like Elise, or Brenda's humor, or your strength, Annie. But most of all, I wish I still had our friendship. Perhaps Gil isn't the problem. Oh, God. Perhaps loneliness is. Please take care of each other. Love, Cynthia. Baby sa stretnú, dohodnú, že nechcú odplatu, ale spravodlivosť. A takto pekne začnú. Musia teda získať informácie o svojich mužoch. Nasleduje taká sekvencia v gejbare, kde pôjdu požiadať dcéru Annie o pomoc, keďže je lesba. A nechcem vám to tu ukazovať, aby ste si film pozreli, dám vám tu len taký sneak peek. Plán je jednoduchý. Annie dcéra sa zamestnala u jej otca. A Elise si ide po to, čo je jej. All the good stuff goes. The Lampica, the Ming vase, Amari porcelain, the Fabergé eggs. O 2 týždne má Brandin syn v synagóge nejaký bar mitzvách
a jej manžel, teda už asi ex-manžel, si tam privedie takúto mladú pipku. Čiže ručne vodiča už máme dvoch. Jej ujo z manželovej strany poznamená, že na začiatku svojho biznisu robil nejaké shady praktiky. Len taká poznámočka pomimo, aj Ellie s manželom má mladú pipku, čiže máme ručnovodické tripleto. Nájdu teda klubovňu pre svoj klub. Gunilla, ktorú hrá McGonagallová, bude súhlasiť s tým, že pomôže našim First Wives, a to tak, že pozve Shelly, to je mladá pipka Brandinho muža, na večeru a odporúči jej dizajnéra s menom Duarto Feliz. Feliz Navidad, Feliz Navidad. Keď Duarto príde k ním do bytu, požiada ich, aby ho aspoň hodinu nechali o samote, pretože sa potrebuje s tým bytom prepojiť. Ty kokos, najprv Blanche, potom Elvíra. Reálne tie videá sú tak poprepájané a vy to ani neuvedomujete. V tom ale nastupuje náš gang. Nachádzajú nejaké papiere v jeho kancelárii, no nepriatelia sa už blížia a tak odchádzajú týmto stavebným výťahom. Treba to ale nejako osláviť. You don't own me. I'm not just one of your many toys. Ellis predá Annie veci, čo zobral svojmu manželovi za smiešnú sumu, ktorú sa dozviete neskôr. A Annie to dá na aukciu. Na aukcii bude aj Shelly, aj Gunilla, aj Duarto, aj naše First Wives, ktoré vlastne budú zamaskované okrem Annie a budú to manipulovať tak, aby si tá Shelly všetko kúpila. Spoiler alert. Všetko to kúpila. Od Brandinho syna sa dozvedáme, že sa Shelly zasnúbila s Mortym, Brandiným manželom. Teda ex-manželom. No naše First Wives sa medzi sebou škriepia. You think just because I'm a movie star I don't have feelings? Well, you're wrong. I do have feelings. I'm an actress. I have all of them. A ešte... You're both selfish assholes. Potom sa každá poberie domov. Toto mi pristalo na nohu, keď to tu natáčam. Ellis ale príde za Brandou a všetky sa opäť zoskupia. Brenda, I don't want to be like Cynthia. Annie z tohto všetkého chce vycúvať, no naše baby ju nakoniec presvedčia, aby s tým pokračovali. Ide sa ale na vec. Prvého unesú muži manžela Brandy a zavedú ho do nejakej mesiarne. Ja sa cítim jak v Devour. A predloží mu na stolík papiere, v ktorých sa píše, že prvé roky svojho biznisu predával kradnuté veci. Druhá v poradí je Annie, ktorá za peniaze z aukcie odkúpila celý biznis, ktorý mala spoločný s jej manželom. Lebo ako sama poznamená... I just had a little talk with Eric and Mark, and it seems the business is very dysfunctional, sort of like our marriage. So, I bought them out. A Ellis dá peniaze svojmu manželovi za ten majetok, čo predala. $1. Here's your half. Poďme ale naspäť k Brande, pretože jej podmienka je veľmi jednoduchá. Jak je firma Mortis Electronics, alebo niečo také, chce, aby všetko ovládala ona a Mort tam bude iba kvôli tomu, že vlastne je to Mortis Electronics a bude dostávať výplatu, ktorú ona uzná za vhodnú a už nebude nejaký šéf alebo také niečo. Poďme ale k Ellis, pretože ona odhalila docela znepokojujúcu a v dnešnej dobe veľmi často odohrávajúcu sa vec. How old is she, Bill? 25, 26? 21. Yeah. In about 5 years. She's 16. What? 2 years ago, she dropped out of a little high school in Newkirk, Idaho. Každá jedna diva dá svojmu manželovi vizitku s presným miestom a presným časom a tak poďme za nimi. Povedia, že pomstou by neboli o nič lepšie ako oni, akože tí muži, a spomenú aj Cynthiu. Ich jedna podmienka je úplne jednoduchá. Budú platiť. A my vidíme, že sa renovuje nejaká budova. Poďme si na chvíľku oddychnúť, pretože Ellis má očividne svoju premiéru v divadle.
naše First Wives spravili krízové centrum na pamiatku Cynthie. Brenda má encounter so svojím ex, ktorý povie, že Shelley je v aute a začnú spolu tancovať. Medzi tým vidíme Alicinho ex, ako sa pýta Shelley, koľko má rokov. How old are you? Romania. Rušne vodič. Po otváracej ceremonii to treba ale osláviť. Tak, to bol The First Wives Club z roku 1996. Keď to teda niekedy budete rozvádzať, viete, aké video si treba pozrieť. My sa vidíme o 2 týždne, dajte odber, dajte like, dúfam, že sa mi video páčilo, odporúčania na filmy môžete písať do komentárov a vidíme sa opäť o 2 týždne.